minulom dieli som rozprávala o prvom magickom triku, ktorý pravdepodobne veľmi pomôže fixnúť každého psa s akýmkoľvek problémom, či už bojazlivého, agresívneho, alebo len divokého, alebo nevychovaného, alebo nesocializovaného. Dneska dám mágiu číslo 2 a to budú pravidlá. Stretla som sa s názormi, že ja psa buzerovať nechcem. Môj pes je môj kamarát a nepotrebujem mať doma nejakého robota, ktorý ma bude na slovo počúvať. A ďalej som sa stretla s názorom, že psi, ktoré sú nesamostatné, nemajú mať pravidlá nastavené. Psi, ktoré sú bojazlivé, nemajú mať pravidlá nastavené, majú byť viacej teda voľnejšie. Ja s týmito názormi nesúhlasím a pokúsim sa vysvetliť prečo. Čo to pravidlá sú? Pravidlá zabezpečujú pre psa v ľudskom svete toľko potrebnú predvídateľnosť. Len pes, ktorý rozumie svetu, v ktorom žije, je pokojný pes a spokojný pes. Je úplne jedno, aký má pes problém. Je jedno, či je pláchý alebo naopak divoký, ale predvídateľnosť je niečo, čo tomuto psovi pomáha orientovať sa v tom, čo sa okolo neho deje. Ako náhle bojazlivý pes rozumie svetu, v ktorom žije, stane sa odvážnejší, jeho sebevedomie stúpa. Prečo to tak je? Pravidlá sú určitá forma výcviku. Ten pes si tieto pravidlá spoločného života veľmi rýchlo osvojí, rozumie im a je v nich úspešný. Úspech pre hociakého psa s hociakým problémom je to, čo vám úplne boostuje to sebevedomie. Áno, takže divokého psa pravidlá ho držia viacej v hlave. Áno, není v tom svojom vesmíre nasmerovaný smerom von, ale pravidlá ho práve držia nasmerované smerom dovnútra, teda smerom k nám. Keď máš bojazlivého psa, pravidlá, v ktorých je úspešný, mu zdvíhajú sebevedomie. Ho držia viacej v bezpečí a tá predvídateľnosť toho života je preňho upokojujúca všeobecne. Keď mám agresívneho psa, tak to isté. Ten pes sa menej orientuje na vonkajší svet, ale viacej sa drží vo svete ľudskom. Viacej sa drží pod kontrolou s fokusom na toho svojho človeka. Čo to teda pravidlá nie sú? Pravidlá nie sú buzerácia. Pravidlá sú pomôcka psovi v orientácii v našom ľudskom svete. Pes s pravidlami už nikdy nebude hádať, čo sa od neho chce a tým pádom sa cíti v bezpečí proste. A každý pes sa potrebuje cítiť v bezpečí, nie iba bojazlivý. Takže čo to pravidlá sú a čo to pravidlá nie sú? Pravidlá rozhodne nie sú žiadna buzerácia. Je to len vysvetľovanie psovi, ako si človek predstavuje spolunažívanie. Pes má tiež nejaké svoje predstavy. Tak keď to dáte dokopy, tak vzniknú nejaké pravidlá, ktoré sa rešpektujú na obidvoch stranách, na to, aby boli všetci šťastní a spokojní. Majiteľ, ktorému pes nelezie na nervy a ktorý má zavedené pravidlá, je spokojný majiteľ a pes, ktorý rozumie tomu, čo po ňom jeho majiteľ chce, je tiež pokojný a spokojný a hlavne keď má spokojného majiteľa, tak tá spokojnosť sa prenáša dvojnásobne. Pravidlá nastavujeme podľa toho, aké máme konkrétne problémy alebo aké máme doma psy. Divoký pes má v začiatkoch podstatne menej slobody ako pes, ktorý je nekomplikovaný a pokojný. Bojazlivý pes potrebuje mať pravidlá nastavené inak, ako by mal nastavené pravidlá pes agresívny, ale vždy tam nejaké pravidlá sú, pretože, ako som už spomínala, pravidlá bojazlivé psy upokojuje, pretože porozumenie a predvídateľnosť ich drží v mentálnom bezpečí. Dobre, čo sú pravidlá? Pravidlá sú napríklad spoločné prechádzanie dverami a spoločné čakanie na veci, pred vypúšťaním, pred venčením, pred hrou, pred krmením, alebo teda aj pred tými dverami a pred bránkou. Proste
čakáme jeden na druhého, čakáme spolu. Není to o tom, že jeden psa krotí a pes tam sebou hádže o zem. Takže niekto má pravidlo, že nechce psa v kuchyni, niekto má pravidlo, že nechce psa v posteli. Pravidlo, že keď sa stoluje, tak pes je na svojom mieste. Zase nie je to o buzerácii, je to o tom, aby pes rozumel, čo od neho chcete a vy si mohli užívať život so psom taký, aký chcete. Pretože vy, keď budete chodiť po dome a bude vám pes liesť na nervy a bude vám kradnúť jedlo z ruky alebo skákať od rána do večera po hlave, asi šťastní nebudete. Keď budete šťastní vy, budete potom psovi kričať a keď budete potom psovi kričať, tak ten pes čo? Zase nebude šťastný. Není to o tom, že by sme chceli psovi zo života spraviť vojnu, ale je to o tom, aby sme si navzájom vytvorili prostredie, v ktorom sa budeme cítiť dobre.